Tak, počujeme sa. Maestro, molto grazie, maestro Antonio Lucio Vivaldi. Esattamente. Molto bene. Arrivederci. Vítam vás. Priatelia, presne takto začína klip Vivaldi's Midnight Call. V rámci spolupráce sme vytvorili jeden song a na základe tohto songu je spravený aj ten klip. Takže určite si pozrite tento klip Vivaldi's Midnight Call na Chaneli Dr. J. Rose. Dovolte mi, aby som privítal ďalšieho hostia, ktorý už dlhšie spolupracuje so mnou. Volá sa Tomáš Kovačík, jeho artist Nick je prorok, určite ho mnohí poznáte. Je to reper, skladateľ, producent, takže toto je ďalší host v rámci viacerých hostí, ktorých sa snažím v týchto podcastoch uviesť a ich spolupráca súvisí s publikovaním môjho albumu. Toto publikovanie prebieha v týchto dňoch práve. A je to album Dr. J. Rose, Detox by Universe. Takže, ahoj Tomáš, som rád, že sa nám podarilo. Ahoj, Adelín. Dúfam, že sa nám to podarí teraz nahrať. Určite áno. No a Tomáš spolupracoval na viacerých skladbách z tohto albumu, aj keď tieto skladby v tej finálnej podobe do albumu sa nedostali, nakoľko v poslednej dobe pracujem na svojich skladbách už exkluzívne len sám. Ja prizývam si len umelcov, ktorí vlastne do produkcie vstupujú ako aktívni interpreti. Nie ako producenti, ale ako interpreti. Ale nakoľko to máš na mnohých skladbách, ktoré boli na začiatku tohto albumu, spolupracoval, tak som si ho dovolil pozvať aj do tohto ďalšieho podcastu. No, len tak v krátkosti, naša spolupráca začala v roku 2017, keď som vlastne nejakým spôsobom som narazil na Tomáša, už ani neviem, kde, to si naozaj nepamätám, ale som oslovil v súvislosti s koncertom v roku 2018 a premenovaný projekt Rapper Vivaldi. Je to môj projekt, kde som mal hosti Majka Spirita, Celeste Buckingham a takisto aj Kaliho. Prvý rapper Vivaldi, môžeme to tak nazvať, odznel v 2017 v Slovenskej filharmonii v Redute vo vypredanej sále. Malo to veľmi veľký úspech a druhá verzia tohto projektu nakoľko bolo to veľký záujem, bola realizovaná v roku 2018 v Hantarene a tu už sa priamo účastnil aj Tomáš produkčnou činnosťou, kde zaznela skladba, ktorá bola venovaná Majkovi Spiritovi priamo na koncerte k jeho jubileu k narodeninám. Takže toto je tak v krátkosti, kedy tá naša spolupráca začala. A následne asi 2 roky sme spolupracovali spolu s Tomášom na vytvorení môjho debutového albumu, ktorý vlastne získal tú podobu až teraz v tej poslednej fáze. Aj názov, ten názov je Detox by Universe, Dr. J. Rose. Takže Tomáš, vítaj, teším sa, že Ďakujem. podcast.
Buď taký dobrý, kľudne povedz, čo by si chcel povedať o tomto projekte, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo. Ja dávam úplne priestor, slobodný priestor pre hostí, ktorých v týchto podcastoch mám. Musím vám povedať, a to je naozaj pravda, žiadne otázky dopredu neboli poslané, žiadne otázky nie sú pripravené. Taký som jednoducho, ja som v tomto zmysle ad hoc a snažím sa riešiť veci prirodzene. Takže a verím, že o to zaujímavejšie a jedinečne to pre poslucháčov je. Takže tu Tomáš, kľudne slobodne povedz, čo by si chcel ohľadne projektu, čo ťa bavilo, čo nie, čo by si predstavoval inak. Teším sa na to, čo povieš a čo povieš našim poslucháčom. Páči sa. Ďakujem ti za slovo. Fú, no toho je veľa za tie 2 roky. Ja by som asi začal skôr takým tým, že ako sme začali spolupracovať. S týmto by som asi začal najskôr. Takže ako si povedal, že v 2018 roku začala tá naša spoločná spolupráca, tak to bolo vlastne takým štýlom, že ja, až si pamätáš, ja som ti zavolal jedného času a ešte ako úplne neznámy človek, že proste som tento a tento človek, venujem sa hudbe a chcel by som nejakým spôsobom spolupracovať s profesionálmi, lebo tak som to vždycky vnímal, že chcem pracovať s profesionálmi, hlavne v oblasti orchestrálnej hudby, filmovej hudby a takýchto štýlov. Tak som ti zavolal a hneď si mi povedal vtedy, že no, ja tu mám taký projektík, že rapper Vivaldi sa to volá a potreboval by som nejaké aranžmány spraviť, upraviť, tak by sme mohli vyskúšať takú nejakú našu spoluprácu prvú, že si bol hneď takto otvorený a za to ďakujem, že vlastne si ma takto prijal, aj keď vlastne dosť dlho trvalo, kým sme našli ten workflow, tú spoluprácu na takom princípe, aby bola čo najefektívnejšia. To znamená, že spomenul by som aj ten začiatok toho procesu. Čo na to hovoríš? Nech sa páči, kľudne. Máš dobre. Moje ruky. No tak, my sme vlastne začali spolupracovať takým spôsobom, že a myslím, že v tej dobe Jarolim bol pracovne v Japonsku, v Tokiu si bol, nie? Áno, spomínam si. Áno, na koncertnom turné som tam bol, áno. Áno, áno. No a vlastne mi dával cez hlasové správy inštrukcie, že čo si predstavuje ohľadne hudby, ako by to asi malo znieť, aké nástroje. A začal rozprávať dosť technicky. Lenže ja som v tej dobe ešte moc takéto odborné hudobné výrazy nepoznal, čo sa postupom času začalo meniť. Ako sme začali viacej spolupracovať, tak som sa viacej namočil do tej hudby a do toho, ako to vlastne funguje v praxi, tieto veci. A potom museli sme jednoducho, vždycky to je tak, že keď pracujú noví ľudia, tak to majú aj režiséri so svojimi skladateľmi, ale takisto sme to mali aj my medzi sebou, že sme museli nejakým spôsobom tú dôveru medzi sebou získať a prehlbiť, aby sme sa mohli spoľahnúť, že keď si povieme toto a toto, že jednoducho sa to spraví. Aj ale keď, to, skočím do reči, tak v krátkosti jednoducho potrebovali sme vybudovať workflow, efektívne workflow, a to sa nedá vybudovať akože lusknutím prsta. Jednoducho to v tom sa tí dvaja alebo viacej ľudia, ktorí spolupracujú, musia si ho vlastne vytvoriť. A to o tom rozpráva Tomáš teraz. Tak, tak, tak. A postupom času som zistil, že vlastne Jarolím má veľký cit na detaily a veci, ktoré bežný človek nepočuje, možno napríklad Jarolim ich počuje. Tak museli sme všetko na tip-top spraviť a veľakrát som mal aj šedivé vlasy, lebo myslím, že Midnight Call to bol, lebo sme robili už finále, sme to finalizovali a vtedy si povedal, že nie, ja to takto nechcem. Ideme to zmeniť. To bola táto skladba, že? Áno, áno. To bola tá prvá skladba. Ja si pamätám, aký si bol zdesený z toho. No. Bolo to na ťažké. No, ja sa tomu smiem teraz, ale ja som bol zdesený. Ale toto je taký môj problém a to som
To som aj s Petrom Luhom v podcaste, ktorý má vysť práve 1. augusta. Pred týmto podcastom vyjde podcast s Petrom Luhom, ktorý tiež učinkoval. A tiež presne o tomto sme rozprávali, že to je vlastne taký môj taká vlastnosť, možno defekt, alebo ťažko povedať. Jednoducho, ja som taký, ja snažím sa nájsť, ja hľadám niečo, čo sa asi aj nedá nájsť, to je dokonalosť. Dokonalosť, že ja s tým 100% urobiť niečo 100% to mňa neuspokojí, to nestačí. Ja potrebujem aspoň na 1000% niečo spraviť a o toto sa snažím a, no, a Tomáš, pre Tomáša to bola no, pre obidvoch, nielen pre Tomáša, pre obidvoch to bolo vlastne tým pádom náročné. Keď som po 2 mesiacoch povedal, že no ale ja to chcem vydať. No a ako potom postupom času vlastne sa začal ten workflow zdokonalovať, lebo ja som viacej začal chápať, že čo vlastne chceš, ako si to predstavuje. A ty si vlastne začal mi viac dôverovať, že nejakým spôsobom to dokážem doručiť tak, aby to bolo podľa predstav. A možno si predstavujete, že to bolo všetko tak, že rýchlo spravené, že čo tam mohli 2 mesiace robiť na nejakej skladbe, lenže tam boli také veci, že tam sa jedná už o detaily. Predstavte si, že robíte pre 100-členný orchester, kde každý človek má nejaký svoj part, podľa ktorého by mal hrať a všetko to musí spolu hrať dokopy. Tak vlastne to bola taká naša úloha, ale spraviť to takým spôsobom, aby to bolo čo najzaujímavejšie pre poslucháčov. Ako to vnímaš ty, Arlen? Vlastne to bola taká, Tomáš, to bola taká výzva pre obi dvoch, no aj pre teba, aj pre mňa. Lebo ja som aktívny umelec, solista, ale nie som programátor hudby, hej, ja nie som producent, hudobný producent. Vtedy som teda nebol. A Tomáš je zase producent, ale nie je aktívny umelec. On je reper síce, ale povedzme, reper je tiež treba, aj repovať treba vedieť a tiež to nie je jednoduché, ale tiež to má, dá sa povedať, že dosť ďaleko od produkovania hudby ako takej. Čiže takže vlastne to bolo také obojstranne prínosné a taká výzva obojstranná nájsť ten spoločné workflow, aby sme dokázali spolu vlastne Tomáš vlastne, aby sa dokázal prispôsobiť, ale aj jemu, jeho rozmýšľaniu vlastne sa naučiť chápať, že vlastne on ako vníma veci, ako to chápe a takisto vlastne on aj mňa. A, lebo ja som mal nejakú zvukovú Tak. predstavu, ja vedel som, čo chcem, ako chcem, ale nevedel som, ako to pretransformovať do tej produkčnej digitálnej formy. A to zase vedel Tomáš. Takže o tomto teraz vlastne o tom toto vlastne je. A keď sme to našli, tak potom sme mohli začať niečo relatívne produkovať a ja som povedal, že to chcem inak. Ale No. nie, myslím si, že to stálo za to, že ten... No tak prvá skladba, ten prvý krok je asi vždy najnáročnejší, Tomáš. Však určite, jak to ty vnímaš, povedz mi, že pri tých ďalších skladbách už to bolo... Už tá gula sa už naberala svoju rýchlosť a už to postupne. Nie, ja si myslím. No, áno, išlo to postupne tak, že to, čo sme na začiatku, že robili dlhú dobu, tak my sme potom už ku koncu ten istý objem tej práce sme spravili za takýto maličký čas a potom ten zbytkový čas, čo ostal, tak sme mohli venovať detailom a napríklad zvuku tomu soundu, ako by sme chceli, aby to znelo, alebo keď sme posielali veci do Ameriky na mix Daveovi Darlingtonovi, tak čo môžeš niečo povedať o ňom kľudne? No, Dave Darlington, pokiaľ ho nepoznáte, ale určite ho mnohí poznáte, je vlastne dvorný zvukový inžinier Stinga. Robil mu posledné albumy, robil albumy Whitney Houston, robil albumy Placido Domingo a x ďalším umelcom. Jeho to portfólio umelcov, to by sme neskončili od zajtra, keď sme to všetko snažili sa vymenovať. Jednoducho povedané, je to človek, ktorý má
neuveriteľne veľké, veľké skúsenosti, čo sa týka tej spolupráce s umelcami, hej? A tvorenia toho zvuku a tých skladieb. Jedna vec je vlastne tá produkčná činnosť, čo som ja robil v spolupráci s Tomášom. A tá záverečná činnosť je extrémne dôležitá. Dá sa povedať, že možno, že najdôležitejšia. Aby tá skladba znela čo najoptimálnejšie, a to musí spraviť človek ako zvukový inžinier, ako je teraz spomínaný, Tomáš ho spomína, Dave Darlington. Takže tak. Tak. Krásne si to povedal úplne, že... No, potom... A vlastne také najkrajšie, čo ja si predstavujem, že... Nie, že predstavujem, ale že čo som zažil vlastne pri tejto spolupráci, bolo, že stalo sa veľakrát, že nejakou úplnou náhodou sme prišli na nejaký sound, alebo nejaké vedenie melódie, alebo niečo, nejaký nápad, že iba zvuk prišiel, alebo že omylom som zabudol vypnúť reverb na nejakom, čiže ozvenu na nejakom zvuku. A zrazu tam bola veľká ozvena a v tom sa ti tak rozsvietili oči, že fú, že toto si viem predstaviť úplne ako intro, že je také vesmírne intro. Pamätáš si na to, nie? Áno. Áno, no. Ako to ty vnímaš toto? Áno, je to kreatívna činnosť, no. Ako ja vďaka tej spolupráci s Tomášom aj s mojimi ďalšími umelcami, aj producentami, ako napríklad Eugen Botoš, to ma naštartovalo a posunulo neuveriteľným spôsobom ako dopredu. Som vlastne pochopil a zavnímal z tej pozície aktívneho umelca tú druhú stranu produkcie, že tá produkcia no. aká, tá digitálna produkcia, čo to vlastne je. Čiže mne to dalo, jednoducho ma to obohatilo neskutočným spôsobom a na základe toho, tejto spolupráce s umelcami som sa dopracoval k tomu, že vlastne tie skladby som prepracoval a dokončil úplne sám. Takže toto je, dá sa povedať, väčšinová produkcia moja, čo teraz prezentujem, ale aj vďaka Tomášovi. Aj vďaka Tomášovi. No a takže ja som šťastný. Ja som šťastný a som veľmi rád, že Tomáš mal aj to trpezlivosť vôbec ako so mnou, lebo aj vôbec k celému tomu procesu, lebo ja chápem, že on vníma ako človek, ktorý produkuje digitálne nejakým spôsobom a ja zase ako aktívny umelec zase nevidí, človek nevidí. A samozrejme poslucháč už vôbec netuší, on len vidí ten výsledný produkt, hej. Nevidí vôbec, tak, tak. Čo to je tá produkcia hudby. To je neuveriteľný proces. Proces, ktorý obnáša obrovské kvantum energie, času, v skúsenosti, jednoducho aj tej kreativity, lebo bez toho môžete mať neviem aké stroje a softvery, ale tá kreativita je najdôležitejšia. Najdôležitejšia. Takže jednoducho presne tak. Pre obi dvom to tá spolupráca dávala veľmi veľa. Myslím si to aspoň tiež. Alebo ja to aspoň teda... Áno, ja si to tiež myslím. Aha, vo dvoch aspektoch. Presne tak. Takže takto. No, napríklad, čo sme robili na skladbe Spain Rose, kedy sa tak volala, táto skladba, tak ty si úplne prekomponoval na úplne iný sound a keď som si to vypočul, tak pozerám, že to čo je, že to je úplne iná skladba. Že... Tak mi napadlo teraz, že nerozmýšľal si nad tým, že by si vydal aj tú pôvodnú verziu, tú takú tanečnejšiu? Čo na to hovoríš, Jarolim? Tomi, nerozmýšľal som nad tým, lebo som maximálne pohltený teraz toto. Bol som teda do poslednej chvíle pohltený to produkciou a ukončením tej produkcie, aby som mohol naštartovať a realizovať distribúciu tých skladieb. Jasné.
Všetky tie skladby vychádzajú na všetkých možných digitálnych formách, ako je Spotify, SoundCloud, Amazon Music, ja neviem, čo tam je ešte, Apple Music tiež. Všade sú počuteľné tie skladby, vychádzajú jedna za druhou. No a tak ako vieš, no obnáša to brutálne množstvo práce okolo toho. Takže moc som nad tým nerozmýšľal. Nebránim sa tomu, ono, že v budúcnosti tomu príde, hej, je Taká, to nejaká otázka. extraverzia. Áno, akože Bonus. taký, presne ako taký bonusový, ako bonusový materiál, že tie skladby niektoré vyzerali aj takto, hej. Aj keď by ste, ja momentálne som v takom štádiu vývoja, že ja túžim mať a vnímať v prvej rade seba v tých skladbách, vieš. Určite to poznáš ako skladateľ, aj ako producent, a v tom, čo som tvoril s niekým iným, a nemyslím to pejoratívne, ani hanlivo, ani nič, sú veľmi zaujímavé tie veci, ktoré sme spolu vytvorili, ale ja som tam cítil, že to bolo pod vplyvom niekoho iného, niekoho ďalšieho. Tak jak s Eugenom Botošom, takisto. Skladby, ktoré som si spravil v súčasnosti, vyzerajú úplne, úplne inak. Nechcem povedať, že sú lepšie alebo horšie, alebo to, čo som robil s Tomášom alebo s Eugenom, bolo horšie alebo lepšie. Nie, bolo to iné. Nebol som to ja. A Jasne. ja som jednoducho, ja chcem cítiť v tých skladbách tie veci tak, ako to cítim ja. Takže o toto som sa snažil, ale na tú otázku odpoveď vôbec sa tomu nebránim. Je dosť možno, že nakoľko tento album teraz, túto prvú časť albumu, keď vydám, o nejaký čas by som chcel začať, by som rád dokončil druhú časť albumu a je dosť možné, že k tomu budú pridané aj bonusové materiály, presne ak si teraz spomenul, a že tam budú aj skladby, ktoré budú v takých tých iných formáciách. Ako niečo zaujímavé, ako súčasť vývoja, hej? Súčasť vývoja, povedzme, môjho. Áno. A aj ktorý som absolvoval aj s inými ľuďmi, aj s, ktorý, a ja to beriem ako pridanú hodnotu. Ja to beriem ako úžasnú záležitosť, že som vôbec mohol takéto niečo absolvovať a že som mal možnosť spolupracovať či s Tomášom, alebo s Evgenom, alebo aj s ďalšími, už nie produkčne aktívnymi, ale skôr ako umelcami, priamo štúdiovo aktívnymi umelcami na tomto albume. Takže ja to vnímam takto a veľmi pozitívne a som tomu veľmi rád. A vďaka tomu som sa dostal tam, kde momentálne som, že vlastne produkujem tú hudbu úplne sám. Takže a stále človek samozrejme určite to, teda myslím si, že to vnímaš rovnako ako ja. No určite áno. Že to je proces a že človek síce si myslí, že už niečo sa naučil, ale teda aspoň ja stále zistujem, že že to málo. Že sme takýto maličký ešte len. Že že stále kamí. Áno, že to z tej produkcie reálne, že akože čo, to je never ending story. Ale to je zase úžasné. To je, mňa to neskutočne motivuje, že vlastne stále je sa čo naučiť, stále je čo nabaliť na seba niečo zaujímavé, počuť nejaké zaujímavé zvuky, nájsť nejaké iné kombinácie. No je to, tak, tak, tak. je to jednoducho vesmír, ako nemôžete povedať, no vesmír začína v bode A a končí v bode B. No ne, to sa nedá povedať, je nekonečný, hej. A toto je niečo podobné a preto som aj ten album tak nazval, hej. Dr. J. Rose Detox by Universe, ako tá inšpirácia tým univerzom, v tom dobrom tam inšpirácia tej nekonečnosti a vlastne uvedomujúci, že my sme takýto maličký v rámci tej komplexnosti toho všetkého, čo Zem je. Porovnávajúca ja neviem, s takým Bachom alebo s Vivaldim, hej. To sú géniovia, ktorí ako dali umeniu a ľuďom a vôbec ako ľudskej kultúre a rase neskutočný rozmer, ktorý bude tu navždy, tak ako je tá nekonečnosť toho universe. Preto som to tiež nazval Detox by Universe. Tá moja hudba vychádza s tým, že som profesionálny hudobník,
vychádza z tej inšpirácie tých géniov klasické hudby. Inšpirácie, nie opakovaním. Takže, no nič, ako ja som strašne rád, Tomáš, že si našiel čas. Chcel som ti aj takto verejne poďakovať. Chcel som ti takto verejne poďakovať. Bolo to pre mňa česť, aj výzva. Ďakujem za tú spoluprácu, mne to dalo veľmi veľa. Určite si pozrite ten klip Vivaldych Vítkov, Tomášova premiéra no. na Kase, vícem Pozrite si. Doktor J. Rose tam hrá Vivaldyho na osliach, takže s kanadskou reperkou, speváčkou. Takže je to úžasný klip, ktorý natočil Martin Fridner s týmom ako support movie pre môj vlastne album vychádzajúci. No a teším sa na vás na koncertoch. Verím, že s Tomášom budeme hrať, sa spolu stretneme aj na priamej koncertnej produkcii. Ja určite sa snažím natiahnuť k tej gránka, aby mi prišiel hrať tam. Takže a minimálne zaspomíname, aj bude sranda z toho. Takže ešte raz vám pekne ďakujem. Som rád, že ste si našli tú chvíľočku a že ste si pozreli tento podcast. Určite si vypočujte a sledujte Chanel Dr. J. Rose. Odporúčam vám takisto Chanel Prorok. Hej, to je artistic name Tomáša Proroka. Má tam veľmi zaujímavé, krásne skladby. Teším sa, Tomáš, teším sa, že sa ti darí a že vlastne že sme sa poznali a že vlastne vidím, že jednoducho ideš za svojim cieľom, takže ja som veľmi rád. Teším sa tomu naozaj. Čokoľvek by ste chceli, alebo máte len by ste otázky, kľudne píšte komenty, alebo cez médiá, neviem, cez naše stránky, Tomáš má svoju, ja mám svoju. Moja je detoxbyuniverse.com alebo drjrov@detoxbyuniverse.com. Môžete nám písať alebo akokoľvek formou sa s nami skontaktovať. No a pokiaľ máte pre nás nejakú úžasnú ponuku na svetové koncertné turné, budeme musieť nad tým porozmýšľať v rámci nášho zanepráceného kalendára, ale je to spravdepodobné, že ju príjmeme. Takže Jarolim, tak. Ja by som chcel ešte niečo povedať k tomu. Áno, nech sa páči, páči sa. Ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie do tohto podcastu aj do spolupráce s tebou. Veľmi ma to obohatilo a vlastne vďaka tebe som spoznal veľa úžasných ľudí a nakoniec to dospelo k tomu, že som sa rozhodol študovať viacej kompozíciu, takže to všetko vďaka tebe a za to ti veľmi pekne ďakujem. Od srdca som veľmi rád. Som veľmi rád, že nás to takýmto spôsobom aj teba, aj mňa vlastne posunulo k našim cieľom. Because dreams come true, no? Presne tak. Yeah. Takže takto. Teším sa na vás. Ešte raz ďakujem, Tomáš. A ďakujem. Sledujte Chanel Dr. J. Rose. Vychádzajú nové skladby na digitálnych platformách a takisto aj prídu ďalšie podcasty ďalšími umelcami, ktorí na tomto albume Dr. J. Rose, Detox by Universe spolupracovali. Veľmi pekne ďakujem. Maj sa krásne, Tomáš, držím palce, všetko dobré. Ahoj. Ahoj. Čau. Nech sa ti darí. Čau. Ďakujem napodobne aj tebe. Čau, čau. Ahoj.